Poďme hovoriť nahlas o tom, že fyzická atraktivita je niečo, čo svet neustále preceňuje. Ale viete, čo sa podceňuje? Mentálna atraktivita. Pritom je to práve ona, ktorá môže úplne zmeniť náš pohľad na seba a na druhých. Ako často kladieme dôraz na to, ako vyzeráme, na to, ako nás vidia ostatní, ale málo kedy sa zastavíme a položíme si otázku, ako vyzerá moja myseľ, ako zvládam stres, ako pracujem so svojimi myšlienkami, ako dokážem ovládnuť chaos vo svojej mysli. To je to, čo je naozaj pútavé. To je tá krása, ktorá siaha oveľa hlbšie než čokoľvek, čo môžeme vidieť navonok. A keď niekto začne investovať do svojho vnútorného sveta, do toho, aby sa stal pokojnejším, stabilnejším, uvedomelejším, stáva sa fascinujúcim. A to je energia, ktorá priťahuje viac než čokoľvek iné. Keď hľadáte partnera, prestaňte sa pýtať len na to, či sú krásni zvonka. Bože, to je tak málo. Zastavte sa a položte si otázku, ako zvládajú svoj život, ako reagujú, ako pracujú so svojimi emóciami, ako sa pri nich cítim. To sú lepšie otázky.